Do Bolívie dorazil koncom roku 1966 pod falošnou identitou na paraguajský pas, aby zapálil revolúciu. Počas prvých stretov v marci roku 67 utrpela bolívijská armáda ťažké straty proti malej partizánskej skupine. Bol to prvý a zároveň posledný moment, kedy sa zdalo, že Che Guevara môže uspieť. Vítajte za oponou. Kubánska revolúcia z roku 1959 nebola pre Washington len výmenou vlády. Znamenala zlyhanie regionálneho modelu stability. Malá skupina povstalcov bez technologickej prevahy a bez priamej podpory veľmoci zvrhla režim, ktorý Spojené štáty považovali za stabilný. Pre amerických stratégov to bol signál, že model kontroly má trhliny. Od tohto momentu sa politika Spojených štátov v Latinskej Amerike prestala sústreďovať na jednotlivé krajiny a začala riešiť opakovateľnosť scenára. Ak sa revolúcia dokázala presadiť raz, mohla by sa presadiť znovu a dominový efekt by prestal byť teóriou. Južná Amerika 60. rokov predstavovala politicky nestabilný priestor. Sociálna nerovnosť, slabé inštitúcie a autoritárske vlády vytvárali podmienky pre revolučné explózie. Z pohľadu Washingtonu išlo región, v ktorom sa politická nestabilita mohla šíriť rýchlejšie ako americký vplyv. Klasická diplomacia a neotvorená vojenská intervencia nepredstavovali dlhodobo udržateľné riešenia. Spojené štáty si uvedomovali naliehavosť situácie, čo dokladá aj výňatok z memoranda zo 6. júla 1967. Ide o náš najvážnejší problém, nie pre veľkosť partizánskeho hnutia, ale pre slabosť bezpečnostných síl a krehkosť politickej situácie. Koniec citátu. Už v polovici 60. rokov Che Guevarová pozícia v kubánskom vedení systematicky slabla. Archívny dokument CIA The Fall of the Che Guevara and the Changing Face of the Cuban Revolution z 18. oktobra 1965 detailne opisuje proces, v ktorom bola Che Guevarová frakcia postupne odstavená od moci. Jeho spojenci vytlačení z rozhodovacích pozícií a jeho ekonomická a politické línie potlačené v prospech pragmatickejšieho modelu riadenia štátu. CIA už v tomto období rátala s tým, že Che Guevara nebude ďalej pôsobiť v rámci Kuby, ale presunie sa mimo krajiny. Úloha Kuby v tomto procese bola dvojaká. Na jednej strane poskytla Che Guevarovi personálne, logistické a materiálne zázemie. Na druhej strane ho vyslala do operácie, ktorá bola politicky izolovaná, bez podpory Sovietskeho zväzu. Kuba tým fakticky preniesla riziko celej operácie na samotného Che Guevaru. Inými slovami, Kuba ho nevyslala ako štátneho emisára, ale ako nástroj vlastnej revolučnej línie, ktorá sa vymýkala štandardnej diplomácii. Pre Fidela Castra to zároveň predstavovalo politický kalkul, zachovať si revolučnú auru a vplyv v Latinskej Amerike, bez priameho rizika konfrontácie so Sovietským zväzom alebo Spojenými štátmi. Práve tento rozdiel, materiálna podpora bez politického mandátu, vysvetľuje, prečo ho CIA vykreslovala ako produkt kubánskej iniciatívy a zároveň ako politicky izolovaného aktéra. Che Guevara sám o sebe nebol centrom moci, ale zradikalizovaný článok mimo kontroly, ktorého nebezpečnosť spočívala práve v tom, že ho nikto neriadil. Che tvrdil, že revolúcia nepotrebuje masovú stranu ani zrelé politické podmienky. Tieto myšlienky rozviedol vo svojich prvých prácach o partizánskej vojne. Revolucionári nemôžu čakať, kým budú existovať všetky podmienky víťazstva, aby začali bojovať. Samotná revolučná vojna, veril Che Guevara, môže zmeniť pomer síl a postupne vytvoriť podmienky pre víťazstvo. Tento prístup neohrozoval len konkrétne režimy, ale celú architektúru amerického vplyvu v regióne. CIA ho nepovažovala za obyčajného lokálneho partizána. Zosobňoval ideologicko extrémistu a politicky izolovaný subjekt. V interných dokumentoch bol označený ako tzv. Roving incendiary, potulný podpalač, aktér, ktorý je schopný zapáliť povstane v rôznych krajinách bez formálneho zázemia. Ranger Battalion a CIA. Keď Che Guevara prekročil hranice v roku 1966, Bolívia už bola integrálnou súčasťou bezpečnostnej architektúry USA. Washington ju nevnímal ako izolovaný štát, ale ako slabý článok reťazca, cez ktorý by sa mohla šíriť kubánska revolučná vlna do Južnej Ameriky. Základom tejto stratégie bola doktrína Foreign Internal Defense, obrana cudzích štátov znútra. Nešlo o boj Američanov proti povstalcom, ale o to, aby boj viedli miestne ozbrojené sily podľa amerických pravidiel.
Paralelne s výcvikom v teréne fungoval systém vojenských škôl School of the Americas v Georgii a Fort Gulick v Paname. Dôstojníci a podôstojníci Latinskej Ameriky tu boli školení v protipovstaleckých operáciách, spravodajskej práci, výsluchových technikách a identifikácii vnútorného nepriateľa. Komunizmus nebol prezentovaný ako politický smer, ale ako existenciálna hrozba, ktorú treba vyhľadať, izolovať a zničiť. Takto vznikla generácia dôstojníkov, ktorá neskôr tvorila jadro vojenských režimov naprieč kontinentom. Napriek dostupnosti týchto nástrojov ich Bolívia v 60. rokoch využívala len obmedzenie. Do zahraničných kurzov posielala minimum personálu, len 65 vojakov v rokoch 61 až 64. Armáda sa viac spoliehala na domáce akadémie, hoci boli len kópiu amerických modelov bez reálneho know-how. Hodnotenia americkej spravodajskej služby už v priebehu rokov 1967 jasne ukazovali, že Che Guevarova bolívínska kampaň je vojensky odsúdená na neúspech. CIA v tomto období nefungovala len ako pasívny pozorovateľ. Poskytovala spravodajské informácie, analytickú podporu a logistické výstupy bolívijským bezpečnostným a vojenským silám. Kľúčový bol vznik špeciálneho bolívijského Ranger bataliónu. V apríli 1967 dorazil 16-členný mobilný výcvikový tím z 8. skupiny špeciálnych síl Spojených štátov pod vedením majora Ralpha Papiho Sheltona. Počas 19 týždňov premenil nevycvičených brancov na oddiel, ktorý označili za najlepšie vycvičenú jednotku bolívijskej armády. Cieľom nebolo vytvoriť elitnú jednotku, ktorá by polovala na Che Guevaru, ale mobilnú, flexibilnú silu, schopnú viesť boj proti gerile ako takej, vyhľadať ju, izolovať a zamedziť jej pohybu. CIA zároveň zriadila operačné centrum v meste Santa Cruz, najbližšom veľkom meste a veliteľskom úzle v blízkosti tábora. Okrem toho Spojené štáty poskytli muníciu, potraviny a komunikačné vybavenie prostredníctvom programu MIP a urýchlene dodali 4 vrtuľníky. Agentúra zároveň vnímala tento projekt ako pilotný program, ktorý by sa mohol opakovať v ďalších latinskoamerických krajinách čeliacich partizánskej vojne. Rozhodujúce je, že samotná CIA neviedla operácie v teréne. Rozhodnutia o nasadení, manévroch a konečnom postupe prijímala bolívijská armáda. Návonok Spojené štáty zdôrazňovali boj proti povstalcom a obranu stability. Vnútorne sa riešila otázka, ako zabrániť vzniku mýtu. Zajatý Che Guevara bol problém, ale kontrolovateľný. Proces, výsluchy a verejná diskreditácia by mohli rozložiť jeho revolučný obraz. Mŕtvy Che Guevara, ale predstavoval iný typ problému.